Čaute všetci, všetci vás opäť vítam. Dneska tu máme toto autíčko od Army. A čo to je za... Arma Senton. Arma Senton a môžeme si ho aj spolu rozbaliť. Ahojte všetci, tiež vás všetkých vítam. Dneska nám prišlo toto autíčko. Došla nám Arma Senton 223 SBLX. Je to novinka od Army. Teším sa na to a pozeral som všetky tieto platformy od Army a ja som za Armu nadšený. Tá Arma fakt robí tie auta geniálne, ja som vždy mal rád Armu, aj keď to veľa z vás nechce počuť. Za mňa je Arma trošku na inej úrovni ako Traxxas, ale to nevadí. Každé auto má niečo do seba a niečo lepšie, niečo horšie. Aby sme nezabudli, musím povedať, že mám tu farbu žltú, lebo som si ju zobral z Nemecka za brutálnu cenu a ak sa vám ešte podarí, viete si zobrať túto žltú farbu, majú za veľmi dobrú cenu, geniálnu, takže to je tiež paráda, čiže preto sme si vybrali žltú farbu. Za mne sa tá žltá nie že nepáči, ja by som si vybral tú fialovú, určite, ale vzhľadom na cenu rozhodla cena. No a tatínko, keby si všimol, že toto není žltá, je to zelená. No ale píšu, že to je žltá. Tak oni klamú, oni nevedia farbu. Uvidí, vieš čo, otvoríme to a uvidíme, aké to je. Vie to ísť 50 mil v hodine, má to, pozor, musím teraz povedať jednu vec, alebo viete čo, poviem to potom. To auto je fakt prepracované, ideme si ho rozbaliť, pozrieme sa, ako vyzerá, povieme si, čo je pri tomto aute nové oproti predošlej generácii. A skúsime si toto auto tak, ako sa patrí, skúsime si ísť na terén, dáme do toho GPS, uvidíme, ako to ide rýchlo, trošku si s tým zaskáčeme a všetko možné, čo môžeme spraviť s týmto autom od Army. Tak poďme si to rozbaliť. Môžem ja? No, urob si to ty. Keď to je naše auto, tak... No, daj. Daj. Točíme a teraz... Krása. Na toto preč. Ale je veľký. Poďte krabicu. Čo spadlo? Tu máme auto v plnej kráse. Môžeme ešte rýchlo predbehnúť auto. Samozrejme, teraz toto, čo teraz som zbadal. Wow. Oni dali normálne šrobováky. Ako nevyzerajú hoci ako tie šrobováky, voľako kvalitne, ale dali krásne šrobováky, konečne. S tým nie imbusáky. Dávajú ostatné značky imbusáky, samozrejme baterky do vysielačky, takže z toho sa tiež veľmi teším a vždy mi to urobí radosť, tie baterky do vysielačky. Takže tak, dobre, toto môžeme dať tiež nabok. Ešte otvoríme tuto, to bude vysielačka. Musíme sa pri tejto vysielačke opäť pozastaviť. Vysielačka je klasická ako pri tých ostatných modeloch, pri tých lacnejších modeloch. Lenže táto vysielačka už má stabilizáciu aj autíčko, čiže krásne to viete ovládať a nastavovať stabilizáciu. Ale je tu veľké ale. Táto vysielačka nemá nastavovanie stabilizácie také jednoduché. Má to jednoduché, keď sa to naučíte, je to krásne, ale nie je to také trimovacie ako napríklad pri iných modeloch. Tu máte 3 stupne, respektívne 4, vypnuté, minimum, stredné a maximálna stabilizácia autíčka. Čo je za mňa veľká škoda, že takto by sme to mali robiť, ale bohužiaľ má to tam. A taktiež, už sme si to mohli ináč hovoriť o tejto stabilizácie. Máme tu, Olinko, kde máš Armu? Aha, tu je. Máme tu samozrejme Armu Mojave Grom a pri tejto Arme Mojave Grom sme tiež hovorili o tom, že už tuto sme sa stretli s tou stabilizáciou pri tomto autíčku. Takže za mňa tá stabilizácia funguje dobre až na to nastavovanie, že reálne si musíte pozrieť manuál na to, aby ste to vedeli nastaviť. Kriplak, paráda. No a teraz chcem niečo ja povedať. No, povedz. Teraz si môžeme dať dolu fóliu, lebo ja sa neviem dočkať. Nevieš sa dočkať? Tak ideme na to. No, daj to dole. Opatrne. To je voľako čierne, tam to voľako... ja to nechcem... No. No a teraz si to môžeme... No, máme to tu celé v plnej kráse a môžeme si to otvoriť, tieto tlačítka. Áno, vzadu je tlačítko a vpredu je tlačítko. A dávaj si pozor, lebo Gajsovi, keď to išiel robiť, tak mu to zasekol prst. Au.
Komu? Guysovi? Áno, Kevina myslí. On myslí Kevina Talbota, on furt hovorí Guys, tak Oli ho volá, že Guys. Ale teraz sa zastavím pri tomto aute. Jak sa vždy pozastavím pri každom jednom aute, ktoré rozbalím a pozastavím sa na tých detailoch toho auta a na tej kráse toho auta, tak toto auto úplne inak vyzerá, tá farba, ako na obrázku. Čiže môžete si vybrať aj farbu, ktorá sa vám nepáči. To auto, keď vám príde domov a vy si ho potom takto chytíte a rozbalíte si ho, ono úplne inak vyzerá. Čiže to, čo vidíte vy teraz, ja vidím úplne inak a je to úplne o niečom inom. A to dosvedčí každý jeden človek, ktorý si kúpil nové auto a videl niečo na fotke a keď mu to došlo, to je úplne niečo iné a niečo parádne. No a keď si videl toho Kevina, jak to otváral, tak to otvor, prosím ťa. Keď sa mi tam vlastne platí mi to, jo? No. Ty koňa, Nie. Kevin ukazoval. Táto karoséria funguje trošku podobne ako Traxxas, že tiež je tam reálne spredu nasunutá, dopredu do toho nárazníka. Ona je pekne tuto spredu nasunutá, tuto je nasunutá, takže reálne musíš odblokovať. Hovoril to, ale to čo je? No aha, čiže to takto, nadvihnúť, potom toto a vysunúť. No, ale aj tak. Čo je? No to sa mojemu stalo, to takto to ťahal. Počkaj, dobre, však ale nemusíš to ťahať len tak. Čo to je? Účova! Počkaj, skúsme to ešte raz. Jaký je tam malý motor, to čo je? Počkaj. Ja takú baterku ani nemáme. Takto, čiže reálne, toto si pichneme semka donútra, tak keď to ideme zavrieť tak. Dobre, ešte raz sme si to skúsili urobiť tú karosériu, čo sa týka toho zatvárania, otvárania a zistili sme jednu podstatnú vec, že vy keď to tam idete dávať a vy zatlačíte predtým tento gombíček a následne zatlačíte takto druhý, tak ono vám to krásne chytí. A dôvod toho je ten, že sú tam tie pružiny a vy tie pružiny pretláčate. Ale vy keď to zatlačíte toto, vy už nepretláčate tie pružiny a krásne vám to tam potom zapadne. Čiže treba to robiť tak, že si zatláčate tie gombíčky a vtedy to tam krásne zapadne. Čo sa týka tejto karosérii, tak by som povedal, že u Army sa mi vždy páčilo to, že oni krásne tú karosériu znútra urobili takú výstuhu. Na X-Maxe sa mi to stále krivilo a na X-Maxe, na Traxxase sa to stále krivilo a aj tak sa tá karoséria celá do polky lámala. Tu je to úplne iné, je to tu oveľa prepracovanejšie vnútri a to sa mi fakt veľmi páči a z toho som fakt nadšený. Druhá vec, čo by som chcel povedať o tej rýchlo upínacej karosérii na tomto aute. Je to síce super, tam sú tie pružinový systém, takisto ten pružinový systém už máme na Mojave, takisto ho máme na Typhone to máme, takže Arma začína robiť tieto bezponkové karosérie, takže za mňa je to super. Dobre, čo sa musíme trošku prizastaviť, strašne futuristický dizajn je tohto auta. A teraz si to môžete auto trošku pozrieť v plnej paráde, ako krásne fakt to auto vyzerá, aké je prepracované, aké krásne detaily má Arma na každom jednom prvku tohto auta. Či to je karoséria, či to je spodok šasy, či to sú tlmiče, či to sú nápravy, ramená, hocičo, to auto má strašne prepracované detaily a dizajn celej tej značky. A to nie je len pri tomto aute, to auto, tá značka to má pri viacerých modeloch a pri viacerých autách. Takže poďte si pozrieť krátke video detailov tohto auta, aby ste videli, ako krásne vyzerá. Get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing that sound.
Dobre, mohli ste vidieť, ako krásne vyzerá toto auto. A fakt vyzerá nádherne. Môžeme ísť teraz pekne donútra. Môžeme hádať zadok samozrejme zase a potom predok. Predok. Tak čo by sa stalo, keby si to robilo bežne? Neviem. Vieš? Nešlo by to vyťahnuť. Dobre, môžeme sa pozastaviť hneď pri voľakých veciach pri tomto aute. Čo sa týka, ja som zvedavý, či to tuto trošku vyriešili. Môžeme si to aj skúsiť potom, keď budeme jazdiť s tým autom. Ale to otváranie motora, tá prevodovka, je to tu. Ja neviem, píšu, že na jeden šrob. Ja by som viacej ocenil, keby to auto nemalo šrob, no jeden, malo by tam 2 šroby a tento blbý mechanizmus, ktorý tuto je, ten štipec, však ten ide strašne ťažko. A ešte keď ide ťažko, vy ho chcete posunúť dozadu, potom následne ak to nadvihnete, vy to chcete celé posunúť dozadu, ono to nejde posunúť dozadu, absolútne to posunúť nejde a musíte to so šrobovakom ťahať, páčiť a všetko. Čiže jednoduchý systém to rozhodne není. Čo sa týka, je tu striedavý motor, samozrejme striedavý regulátor, 17-kilové servo, čo je za mňa ináč dosť na takéto šortové auto, 1/10, je to geniálne. Je trošku pomalšie ako tie predchádzajúce, fakt len o trošku, ale skúsime si to, či to náhodou nevykompenzuje zas tá sila, ten krúťak toho serva. No Lebo píšu, že má 17 kg, počkaj Alinko, píšu, že má 17 kg a hento pôvodne ani neviem koľko malo, ani necelých 10 kg, tak možno to sa trápilo a bolo trošku pomalšie kvôli tomu, že má napríklad 12 milisekúnd a tým, že je moc namáhané, tak nedá ani tých 12 milisekúnd. Takže tuto je 17-kilové servo a možno budú vedieť dodržať tých 0,15 milisekúnd, aj keď je reálne na papieri toto servo pomalšie, ale reálne môže byť nainštalované v aute o dosť rýchlejšie. Pozor, má kovové prevody, ale opäť mínus, keď si dáte zase náhradné diely na toto servo, opäť nenájdete žiadny náhradný diel na toto servo. Takže kúpite si kvalitné servo do auta, originál servo, a neviete nájsť náhradný diel, ozubené prevody do tohto serva. Môžem ja niečo povedať? Áno. Že ešte majú tú stredovú osku prichytenú, ako s predošlým videom na arme, ako to lietalo takto, to je tiež tak pekne zakryté s ložiskom. Áno, s ložiskom. Je tam stredový kardán, tam je vycentrovaný s ložiskom. Pri vysokých rýchlostiach, to je pri týchto autách podstatné. Čo sa týka tejto platformy, čo má to Infraction to má, tento Senton to má to Granite to má, tak ako má Traxxas svoj Slash, svoj Stampede a svoj Rustler, voľakú tú platformu. Tu majú platformu za tieto auta a je to strašne veľa vecí, tu je podobných, takže za mňa super, ale ten stredový kardán sa mi tam trošku nepáči, lebo o ňoho sa vedia drať káble a podobne, čiže toto má za Traxxas trošku lepšie vyriešené. Ďalej, čo sa týka tohto autička, čo veľmi cením, ale extrémne, sú tieto bočné nárazníky. Toto je niečo geniálne. Tam je normálne pant na pružine a takto to krásne funguje. To je geniálne. A viete prečo? Ja vám poviem dôvod, prečo to je tak geniálne. Jeden jediný dôvod. Teraz, keď vidíte na videu, čo sa mi stalo s armou Infraction, tam sú tiež tieto bočnice a tam to není odprúžené. Stalo sa presne to, čo vidíte. Zlomilo sa mi šasy pri voľakom náraze. Tuto to je odpružené a krásne to eliminuje problém. Ďalej, veľká nevýhoda pri šortových autách za mňa je to, že vnútri v aute, v karosérii, v šasii vnútri je neskutočný bordel. Ale tuto, čo spravili, je krásne to celé obalili takto plastom. To auto je celé zatiaľ neuzavreté, ale keď to spojíte s tou karosériou, tie bočnice, ktoré vyčnievajú z karosérie, a keď to krásne zavrete, tak tie bočnice tam krásne zapadnú a je to geniálne a ten bordel do toho auta nepôjde. Nebudú kamene v aute vnútri, ja toto zbožňujem, nebude tam tráva, nebude tam suchá tráva, nebude tam bordel. A to pri týchto šortových autách to je pravidlom, že tam je ten bordel, takže z toho sa teším, že toto konečne spravili. Prepáč. Takže z toho sa teším fakt, že toto tam dali. Ešte raz trošku mi to nie je do hlavy, že či my robíme niekde chybu, ale raz mi to ide ťažko, raz mi to ide ľahko.
a ešte, čo som chcel povedať na začiatku toho videa, čo som sa sekol a povedal som, že potom to poviem. Toto auto, táto platforma má konečne medzinápravový diferenciál. Hurá, dali ho tam, viete si to tam dať. Čiže paráda. Tomu sa najviac teším, že som dali medzinápravový diferenciál do tohto auta. Predošlý Senton to nemal to ani Vortex, takže teším sa veľmi, že tu je konečne centrálny diferenciál, ale zase naopak, nedajte sa oklamať. Pozeral som viacej obchodov s týmto autom a ktoré obchody tam majú obrázok toho, že tam majú kovový predný a zadný diferenciál. Hlúposť, je tam plastový. Vy si tam môžete dať kovový diferenciál ako tuningový diel, čiže ten obrázok tam asi nemal byť a dali ho tam náhodou, alebo neviem, ale není tam predný a zadný diferenciál kovový, je to len tuningový diel, ktorý si tam vy viete samozrejme dokúpiť. Ako som už spomenul, je tu striedavé kombo 3100 kV, pravdepodobne podľa rozmeru, keď sa nám tak narýchlo pozrieme, to 3660, motor, 80 amperový regulátor. Za mňa je to málo, lebo Max Desina G2 už majú 140 amperov a určite by som ten dal to a možno by som sem skorej dal Max 8 do rezervy. Neviem, či to nebude málo. Na začiatok to bude geniálne, nehovorím, že nie, ale do budúcna určite by som tam špekuloval niečo lepšie. Ale káble dali poriadne na ten regulátor, čo sa čudujem. A sú to už tie novšie regulátory, samozrejme, to ste už mohli vidieť aj predošlé roky. Predošlý rok, ani nie roky, predošlý rok to už dávajú do nových aut inú farebnú edíciu. Už nemajú tie oranžové, ale už mávajú také čierno-sivé. Za mňa krajšie, oveľa krajšie, takže tomu sa veľmi teším. A toto by mohol spraviť už konečne Traxxas a odpustiť si tie modré doplnky, modrý regulátor. To by, keby spravil Traxxas, klobúk dole. Lebo to, čo robí Traxxas s tými modrými doplnkami, furt regulátor modrý, hento modré, tamto modré, hrozné. Tuto to konečne zmenili a urobili to fakt trošku modernejšie a trošku futuristickejšie a krajšie. Čo sa týka tohto auta, fakt ináč je prepracované, sú pevné ramená, fakt sú hrubé, ako som tiež dosť zaskočený, aké to mohutné spravili, celé také pevnejšie. Čo sa týka ramien, vrchných tyčiek a riadenia, tie sú extrémne pevné. To sa čudujem, že až tak hrubé ich spravili. Ďalej, čo sa týka tohto auta a motoru a regulátora, ja extrémne cením fakt pri Arme. Oni dávajú chladenie na motor a na regulátor. Traxxas VXL 3S bez chladenia. Je to bez chladenia a už na motor duplovane nedali chladenie. Takže tuto dali chladenie, veľký rebrovaný chladič a krásne chladenie, ventilátor, v ktorom je ešte vyrité, že to je od Army. Ako som povedal už na začiatku, na tomto aute je asi 60 krát napísané Arma. S týmto autom sme ešte neskončili. Ja všade, kam pozriem na tom aute, Arma, kolesa Arma, hentam Arma, všade spravili detaily, že Arma. Je to fakt prepracované auto, z toho sa teším veľmi. A kolesa, keď chytím, tie sú fakt úplne sú parádne. Také gumené, také dobré. Ja si myslím, že tie kolesa, keď sa zarijú do asfaltu, tak sa to rozbehne strašne. Podľa teba, aké sú tie kolesa? Dobré. Dobré sú? Nie sú také dobré gumené? Fakt sú prepracované. Keď som robil video na Stampeda, tam som rozprával o tom, že tie kolesa sú také umelé, také nijaké, aké by tam ani pena nebola. Tuto, keď chytím tie kolesa, tak poviem fakt, že tam cítim kvalitu. Celkovo pri tomto aute, pri Armách, ja cítim kvalitu. Fakt kvalitu. Traxxas mi prípada taký plastový, taký rozhejglaný, alebo taký, ja neviem. Málo kto mi prizná to, čo hovorím, ale ja Armu viac môžem, viac s nimi súcitím, aj so všetkým proste Arma ma vždy viac priťahovala a vyzerá byť pre mňa taká prepracovanejšia. A už nehovorme o elektronike, lebo elektronika, Arma a Traxxas sú dve rozdielne veci a nedá sa to porovnať, lebo Arma má elektroniku 100 krát lepšiu, ako má Traxxas. Zoberieme si redukciu. Ja zatiaľ dám do toho oblovača baterky aj jo. Ale voľaké naše, nemusíš henti otvárať, dobre? A tu má auto krásny, malinký, elegantný gombíček. A je fakt ináč, že pekný ten gombík, taký maličký. No zapni vysielačku, papulka. Zober všetky baterky, daj to. Dávam tam baterky zatiaľ. Počkaj chvíľu. A ešte, aby sme nezabudli, zase to pripomeniem aj pri tomto aute.
Arma dáva diery zvonka z plášťu, nie zvnútra z disku. Za mňa nevýhoda. Neviete zalepiť koleso. Pre niekoho výhoda, pre niekoho nie. Pre mňa to je nevýhoda, lebo to neviem zalepiť tie diery, aj som sa snažil. A nedalo sa to dobre zalepiť absolútne, takže za mňa je to veľká nevýhoda. Mám to? Ale to kryt som tam nedal. Nedal si tam kryt? To tam trošku išlo. Dobre. Nemáš sa. Zapni. No však najprv sa zapína vysielačka, ne? Skús zabočiť. No, rýchle není. A keď ho položím, má silu. To servo má silu, ale je pomalé a podľa papieru je ešte pomalšie, jak v predošlých Sentonoch, ale je oveľa silnejšie, čiže to je asi aj dôvodom, prečo by mohlo byť pomalšie. No skús pridať. Naplno? Postupne naplno, áno, ale nie hneď. No pridávaj, poď. Akože? Čo povieš? Veľmi dobre. Dobre? No a skúsme súvaním, ako to ide rýchlo. Súvaním takisto, asi trošku no dosť pomaly to pôjde. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť, zase sme povedali pri tomto aute všetko, takže určite sa tešíme s Olim na jazdu, pôjdeme si to s Olim otestovať, otestujeme si to a určite vám pripravíme super video s týmto autom, ako to jazdí, takže určite sa máte na čo tešiť. Ja tam dám poprvýkrát karosériu, tak zatlačiť. No ešte, tak, no. Dal to tam aj 6-ročný chlapec, takže ono to ide, len sa to fakt musíte naučiť a verím tomu, že to treba aj trošku vybehať, aby to naozaj išlo a hlavne ten grip mat v tom. Ale auto je krásne, teším sa z neho a tešte sa na ďalšie video s týmto autom, ktoré príde a uvidíte, čo to auto fakt dokáže, ako jazdí, jak rýchlo jazdí a čo všetko zvládne. No a čo je toto? To je tretí kanál, samozrejme je tam trojkanálová vysielačka, to sme nepovedali, ale za mňa nepodstatná vec. Takže ešte raz vám ďakujeme za to, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám toto video páčilo, poprosíme vás, aby ste dali odoberať tento YouTube kanál a za chvíľu onedlho vám príde video s týmto autom. Tak sa majte ešte raz pekne. Čaute. No a dávajte veľmi veľa lajkov, aby sme mali YouTube button. YouTube button? Aby bolo privesené už na stene konečne. Áno? Na stene konečne! Dobre, tak čaute. Tak čaute.